Ako vidíte, zdravie je naozaj u spoločnosti Zinzino veľmi komplexným pojmom a nie len vnútorné orgány, alebo nie len o vnútorné orgány sa treba starať, ale aj o náš zovňajšok, a tým chcem hovoriť hlavne k dámam, aj keď nie len k nim. Máme fantastické sérum, pleťové sérum pod názvom Skin Serum a jeho hlavným benefitom je ošetrovanie pleti v oblasti tváre, dekoltu a krku, kde pôsobí vo všetkých troch vrstvách pokožky, ktorú nádherne hydratuje, spevňuje. A teda, ak môžem povedať aj ja za pánov, tak za tie roky, čo sa holím, a už to je nejakých tých pár rokov, tak nenašiel som lepší prípravok práve po holení, ako je Skin Serum. Aby sme nehovorili len o nejakých, nazvem to, estetických úpravách, tak naozaj, tak ako si môžete pozrieť aj na týchto fotkách, fantasticky lieči našu poškodenú pokožku, či už je to vo forme napríklad popálenín, tak ako je vidno na tomto obrázku, a zmena medzi týmito dvomi obrázkami je vyslovene len pár týždňov, alebo veľmi príjemne teda lieči aj kožné choroby, ako napríklad psoriáza, čo zase odstup pár týždňov môžete vidieť na týchto dvoch obrázkoch. Aby sme si zosumarizovali tie zásadné a hlavné výhody, Skin Sera, tak sú tieto. Neobsahuje žiadne syntetické látky, je bez vôni a parabénov, obsahuje dostatočné množstvo výživných látok potrebných k ošetreniu všetkých troch vrstiev pokožky. Pleťové sérum na tvár a krk pôsobí až 24 hodín. Je výsledkom dlhých výskumov nášho dvorného vedca doktora Paula Claytona. Tento prípravok hydratuje, vyhladzuje pokožku, zlepšuje jej pevnosť a pružnosť, vyhladzuje jemné línie a redukuje viditeľnosť vrások, znižuje veľkosť pórov. Chráni všetky tri vrstvy pokožky vďaka obsahu skvalénu, ktorý syntetizuje v kyslých bunkách, 1,3 a 1,6 beta-glukánov, tokoferolov a tokotrienolov a polyfenolov z olív. Zvyšuje tvorbu matrice vďaka obsahu heptapeptidu mednatého a 1,3, 1,6 beta-glukánov. Ak môžem povedať skúsenosť mojej manželky, tak 50 ml balenie a využije zhruba za 3 mesiace. Okrem 50 ml ešte alternatíva aj k 30 ml. Ak vás zaujímajú ďalšie informácie a naozaj nie len tie estetické, ale práve veľa tých zdravotných, tak vám doporučujem kliknúť si na link, ktorý je v popisu tohto videa. Sú to naozaj veľmi, veľmi dobré informácie. Ak by bola nejaká ďalšia otázka alebo niečo, čo sa chcete spýtať mňa, alebo spôsob, ako sa dá k tomuto prípravku dostať, tak ma neváhajte kontaktovať. Možností je niekoľko. Teším sa, buďte zdraví.